vy by ste mali preveriť tie skutočnosti, na ktoré som ja upozornil včera. A dneska vás upozornil nie jeden, podľa mojej vedomosti minimálne jeden človek vás upozornil na súbeh páchania dvoch trestných činov. Nedovoleného podnikania, dobre, a úžera. Ja vás upozorním, že tá... Prečo to robíte? Za 5 minút odíde. Dobre, za 5 minút odíde. Právo na pasivu. Zavolajte sa ešte jednu vliadku. Ja chcem upozorniť, že mi hrozí zranenie. Dobre? Aj kolegovi hrozí zranenie, keď budete postupovať nezodpovedne. Dobre? No ja vás upozorňujem. Upozorňujem vás, že hrozí zranenie. Dobre? Upozorňujem vás, že hrozí zranenie. Dobre? Upozorňujem vás, že hrozí zranenie. Ste sa zbláznili úplne? Toto je pomáhaj a chráň, vážený. Toto čo je? Je to poslanec Slovenskej republiky. Zastupuje naše práva pre Boha živého. Už vyšla von, je tam tých dverách. Pani už vyšla von. Pani vyšla von. Vonku vo dverách. Na čo ma štípeš, Kristus? A čo ma niekto štípe? Pani policajt, keby som sa začal brániť, to by ste videli. Zásah neadekvátny, pani policajt, niečo máte vypustené. Pomáhať a chrániť. Pomáhať a chrániť, presne tak. Nech sa páči, vyšla tá pani, treba ju ísť vypočuť. Dávaj. Poďte hore. Je podľa vás adekvátny, že sa zásah? Som zvedavá, že či by ste aj pri takom vážnejšom návrhu prišli takto pomáhať. Som bola fakt zvedavá.